Už ste premýšľali, kam tento rok pôjdeme na dovolenku? No ja neviem, Betty. Poďme niekam k vode. Á, pozrite, brožúrka Zapatúr. Ukáž? Ale veď to je predsa kúpalisko Štrand v Nových Zámkoch. Nie sú tam aj nejaké fotky? Ale pravda, že pozri, majú tu veľký plavecký bazén, detské bazény, termálny bazén, dokonca aj bufety, to je niečo pre teba, Fred. Ja s vami zostanem hladný. Nie sú tam aj nejaké aktivity, aby sa s nami Pebbles nenudila? No, je tu dinopark, je tu napríklad aqua zumba a tu si môžem zašantiť v bazéne a ešte sa aj zacvičím. Ukáž, ale veď tu je aj park, kde sa pomocou face paintingu môže premeniť na svoju obľúbenú rozprávkovú postavičku. A v plaveckom bazéne sa môže vyšantiť aquagule. To je ale zábava. Pozri, Pebbles, dokonca v stánku šikovné ručky, môžeš niečo aj vytvoriť. A my by sme si zatiaľ mohli zahrať šach. Alebo by sme si mohli zahrať volejbal. A potom by sme si mohli dať nejaký chutný langoš, pizzu, alebo hot dog. Ja by som si napríklad chcela vyskúšať zahrať minigolf. A odkedy je ten Štrand otvorený? Štrand je otvorený, začiatok sezóny je od 1. júna. Každý deň od 10. ráno do 6. večer. A počas letnej sezóny od 9. ráno do 9. večer. Takže môžeme ísť hocikedy. Tak ideme, nie? Vážená poradení, sme štvrtá a bilingválna z obchodnej akadémie Šurano. A toto je náš podnikateľský plán s názvom Abatúr. A stánok nájdete s číslom 69.